Dneska sa budeme rozprávať o reaktívnych NFTčkách. A teda, čo robím? Som co-founderom Codadotu. Codadot je open source NFT marketplace na Kusame. Taktiež podporujem množstvo parachainov, napríklad teda StateMine alebo Basilisk. A ďalšie parachainy sú na ceste. Aktuálne máme 250 hviezdičiek na GitHube a 190 forkov. A fungujeme na princípe bounties, čiže nemáme vlastne žiaden interný tím. A venujeme sa taktiež aj reforestácii, čiže máme les v Portugalsku, čiže NFTčka sú carbon negative. No a teda špeciálne, čo sú NFTčka? Ak sa spýtate niekoho, kto nebol posledný rok niekde, že v jaskyni, tak vám asi odpovie, že to sú tie pricey JPEGy na blockchaine však. Takže ono z jednej strany je to pravda, ale na tej druhej sú to vlastne byty, ktoré reprezentujú nejaký unikátny item na blockchaine. A zväčša k tomu NFTčku máme nejaké metadata, ktoré sú vo formáte JSONu a obsahujú, teda sú uložené na IPFS. No a tieto metadata obsahujú štandardne takéže meno NFTčka, nejaký description, prípadne nejaké atribúty, že farba pozadia, alebo či obsahuje to NFTčko, neviem, klobúk alebo okuliare. A na to, aby tieto NFTčka mohli byť kompatibilné a dajú sa zobraziť niekde na marketplace, tak sa štandardne používa OpenSea metadata štandard. No a teda, čo vieme s NFTčkami robiť? Okrem toho, že si ich zobrazíme niekde na OpenSea, tak vieme ich použiť teda ako PFPs alebo profile pictures. Určite ste videli na Twitteri tie hexagonálne profilovky. A prečo si tých ľudia kupujú, tak predsa len to isté, prečo si ľudia kupujú Lambo, tu sa ukázať, alebo teda ukázať nejaký status. No a presne tento profile picture je taká internetová alternatíva k tomu Lambu. No a taktiež veľa týchto PFPčiek vytvára nejaké DAOs a chcú patriť do nejakého tribu. Predsa napríklad Bored Apes si chceli vytvoriť vlastný Tinder, ale zistili, že väčšina tej populácie sú muži, tak ten Tinder zatrhli. A ďalší teda use case, ktorý vieme použiť, je teda kompozovať NFTčka dokopy. No a teda určite veľa z vás hralo hry, kde ste mali nejakého bojovníka, získali ste nejaké rôzne predmety, či už teda meče alebo nejakú zbroj. No a teda väčšina tých ľudí na konci dňa, keď vyexpila svojho bojovníka, tak teda predala svoj účet s menom heslom, čo je také grey zóna. No a tým, že toto je všetko ako NFT, tak to vieme dať na marketplace a proste legálne predať. Ďalšia super vec, čo vieme s NFTčkami robiť, je remixovať ich. Čiže ak máte napríklad dva audiosongy, tak ich chytíte, zremixujete ich a tí originálni autori, tým, že tie NFTčka sú linknuté, tak vedia získavať nejaký passive income z royalties. No a to úplne najlepšie, čo viete akože non-fungible token spraviť, je dať im reálne utilitu. Čiže napríklad u tých ako konferencia by mohla spraviť nejaký POAP token, čiže proof of attendance, a na ďalší rok by ste mohli získať napríklad zľavu, lebo tento token držíte. Alebo môžete teda NFT reprezentovať nejaký real world asset, či už je to napríklad auto, a môžete to auto dať do car sharingu. Ďalšia super vec, že NFTčka viete využiť teda napríklad, ako povedal kolega predtým, v rámci DeFi, čiže Uniswap napríklad spravil to, že svoju LP pozíciu viete reprezentovať ako non-fungible token, čiže pozor na to, že nepredávajte svoje NFT a teda svoju LP pozíciu na Uniswape, lebo o ňu prídete. A taktiež vieme použiť NFTčko na insurance, čiže bloknúť vlastne svoju pozíciu. Ale stále nám vlastne niečo chýba a teda to práve, ktorá nám chýba, je nejaký lepší UX alebo user experience. Predsa ak ste hrali napríklad nejakú hru ako je DeFi Kingdoms, tak ste zistili, že každá akcia vám popapne Metamask a po pár minútach akože je to strašne annoying, keď sa chcete vlastne len hrať alebo farmiť svoje pole a vybieháva Metamask hore dole a je to super annoying. A taktiež vlastne, čo je našim cieľom, je znižiť, teda zlepšiť flexibilitu pre developerov. To znamená, že veľakrát, keď sme my robili integrácie na rôzne parachainy, tak tie NFT marketplace boli špeciálne určené na jeden use case. A teda, keď sme chceli developovať niečo vlastné, tak nám povedať, že nie, sorry, že toto bolo nakodené na tento špeciálny use case, čiže my sa snažíme robiť ten kód less opinionated.
a tým pádom vieme aj trechnúť akože lepších builderov. A posledná vec, ktorej sa my venujeme, sú nejaké programovateľné asety. To znamená, že napríklad na základe toho, či ste pripojení buď Metamaskom, alebo Wallet Connectom, alebo iným wallet providerom, vieme zmeniť farbu alebo shape toho NFTčka. No a teda špeciálne, čo sú reaktívne NFTčka. Je to skôr akože namiesto štandardu taký mentálny model a namiesto toho, aby teda user robil transakcie na updateovanie toho stavu toho NFTčka, či už zmena majiteľa, zmena ceny alebo zmena nejakých metadát, tak používame set prístupov, vďaka ktorým sa to NFTčko vie updatenúť samo. A OK, čo je toto za super mágiu? My používame tri prístupy. Prvé sú také kvázi, volá sa to conditional NFTs, fungujú na princípe if this then that, podobne ako smart home. Potom máme hook enabled NFTčka, čiže extendujeme už existujúce kvázi volania v rámci smart kontraktov o ďalší optional call. A tretí prístup je token ako entita, a teda reprezentujeme NFTčko, ktoré má svoj vlastný účet a svoje vlastné práva. A prvý teda prístup sú tie conditional based NFTs, čiže máme nejaké jednoduché algoritmy, ktoré sa evaluujú buď na chaine, alebo teda na strane klienta. A príkladom teda môže byť, že záleží, kto je pripojený, akú valetku používa, alebo aká je aktuálna on-chain randomness. Vieme spraviť rôznu funkcionalitu. Čiže napríklad, ak NFTčko už malo viac ako 5 predchádzajúcich ownerov, tak vieme ukázať žiaden image, lebo asi to NFTčko už videlo strašne veľa ľudí. Potom ďalej sú hook enabled NFTs a to sme sa inšpirovali teda frameworkami ako je Vue alebo React a rozmýšľali sme nad tým, že NFTčko má vlastne svoj životný cyklus, že na začiatku teda nejak vytvoríte, potom sa transferuje hore dole a na konci vlastne toho životného cyklu sa to NFTčko spáli. No a čo teda, keby sme počas toho, ako tento životný cyklus NFTčka prebieha, vedeli ho extendnúť o ďalšie proste optional cally. No a toto je napríklad super, prečo my buildujeme na Polkadote, že vieme vlastne v rámci toho chainu vytvoriť niečo, čo sa že palet, čo je špeciálny kvázi modul, ktorý vieme priamo natívne uložiť do blockchainu. No a v rámci týchto palet vieme robiť hocičo, čiže napríklad vieme spraviť kvázi tzv. Palet-based hooks, alebo teda lazy minting, čiže user nemusí napríklad za transakcie platiť, pokiaľ to NFTčko sa mestí do bloku. Alebo prípadne teda, že prečo nepoužívať batch, lebo totiž to v Polkadote je ďalšia super vec, že viete, namiesto jednej transakcie, ako ste zvyknutí napríklad robiť v Metamasku, tak v Polkadote viete spraviť viac transakcií naraz. No a napríklad advanced akože takú pokročilú funkcionalitu, ako teda scheduler, ktorá tiež v Polkadote existuje, nechceme akože dovoliť userovi napriamo, lebo by nám mohol spôsobiť nejakú nepríjemnú škodu na blockchaine a tým, že je to v rámci týchto modulov a týchto paliet, tak je to stále bezpečné na použitie. A teda ako asi tento životný cyklus vyzerá, zoberieme si, že vytvoríme nejaké NFTčko a teraz sa pozrieme, že či máme nejaký additional hook. Ak nie, tak len dokončíme transakciu tak, ako je. Ak máme nejaký hook, vie prejsť filtrom, čiže stále nechceme userovi povoliť niektoré advanced veci, čiže napríklad povoliť mu súd doprava, alebo teda nejaký root prístup k tomu blockchainu. Ak teda nevie prejsť tým filtrom, tak znova dokončíme transakciu tak, ako je a len povieme v blockchaine, že OK, že ten call nevedel prejsť tým filtrom. Ak teda vie stále ten volanie prejsť filtrom, tak len exekutneme ten call. No a posledným prístupom je entita. A rozmýšľali sme teda nad tým, že čo ak teda NFTčko ako samotná vec vie byť nejaký account s balansom a v Polkadote tiež existuje niečo, čo sa volá governance a teda máme priamo vládu na blockchaine a namiesto toho, aby sme volili jednotlivcov, tak toto NFTčko vie reprezentovať napríklad celé DAO alebo celú skupinu nejakých ľudí. No a tým, že máme toto DAO, alebo teda korporáciu, vytvára to vlastne lepšiu flexibilitu a v rámci toho governance. No a teda prečo napríklad nepoužívať proxy alebo multisig? Je to, že s týmito accountami znova neviete obchodovať,
na Web 2 svete štandardne robíte to, že keď chcete kúpiť celú company alebo celé DAO, tak spravíte akvizíciu. Na to stále, že v blockchaine neviete spraviť. Na tým, že NFTčko vlastne reprezentuje nejakú company, tak viete zrazu proste na marketplace kúpiť, že celé DAO. Prečo nie? No a ako bonus, že toto stále celé funguje na... To stále celé funguje v rámci z multisigmy a tým, že NFTčka vedia ono a ďalšie NFTčka, tak v podstate vám spravíte akvizíciu na jedno DAO alebo jednu company a viete používať ich znova prístupové práva. Bez toho, aby ste museli robiť nejaké veľké štrukturálne zmeny na blockchaine. No a čo je úplne super najlepšie na tomto, je to, že je to natívne. To znamená, že pre tie palety alebo Polkadot moduly nám stačí proste extendovať existujúce palety s tým optional call a taktiež vieme využívať off-chain workers, čo je super napríklad v prípade car sharingu, že ak to auto nabúrate, tak tento off-chain worker môže updatenúť stav tých metadát na IPFS a označiť naše auto ako za nabúrané. A pre napríklad smart kontrakty nám stačí existujúce 721 kontrakty vrepnúť vlastne do nejakého reaktívneho kontextu a pomocou delegate call to bude fungovať znova natívne so všetkými marketplacemi. Aké sú teda potenciálne use casey? Prvá vec je pre nás scheduled minting a listing, čo znamená, že namiesto toho, aby user si musel robiť nejakého bota a púšťať ho o jednej ráno, alebo prípadne ešte horšie stávať o jednej ráno, tak len nastaví priamo v blockchaine, že OK, že chcem, aby moje NFTčko sa vytvorilo o teda 3. ráno alebo 400 blokov neskôr. Ďalšia super vec je generative art. To znamená, že teda priamo v blockchaine sa nám ten art vytvorí na základe presne parametrov, ktoré mu zadefinujeme. A posledná vec je updatovanie teda nejakého stavu off-chainového. No a čo pre to teda robíme? Robíme MetaPrime, čo je náš vlastný parachain. Voláme ho Experimental Landscape. To znamená, že ak buildujete teda nejakú paletu na Polkadote, kľudne príjte a otestujte si ho v rámci existujúceho prostredia a teda reaktívne NFTčka sú jeden z našich use caseov, ktoré máme. A teda nezabudnite nás follow na Twitteri. Sme Kodadot a moje meno je teda Vicky Val. Ďakujem.